svetelné odlesky, debilné otázky, Eragon otravný, zmysel Boga bány, kuzlenie, šerma boj, tu už viackrát boli, schematické postavy, svet bez nápadu. Klišé, núda, dookola, opis krajín, bez idei, čary, smola, dráčik bez guli. Kde v piči je ten drak? Vítajte v Inferne na polícii. Otázka chvíľu visela vo vzduchu, potom si Sloan oblizol pery a hlesol. Toto je môj obchod, môžem si v ňom robiť, čo sa mi páči. Katrina vystúpila spoza Horsta a pohodila gaštanovými vlasmi. Zaleskli sa ako sprška roztopené medí. Čo? O čom to je? Príbeh knihy Eragon sa točí prekvapivo okolo mladučkého dedinského tínedžera Eragona. Touto cestou ďakujeme Paulinimu, že nás ušetril dievčenských insignifikantných zbytočných svetových problémov ohľadom handier, make-upu a podobných sračiek. Chris! Späť v príbehu. Spomínanému Eragonovi sa do cesty pripletie modrý kameň, ktorý sa nápadne podobá na Viagru. Na chlapcové prekvapenie to modré čudo nie je kameň, ale vajce, z ktorého sa vyliahne drak. Do chlapcovho života vstúpi nielen toto modré zviera, ale aj čudák menom Brom, neznáma kráska zo sna, tajomný lukostrelec a samozrejme zákerný Durzo či zlý vládca Galbatorix. Pamol panobemix. Galbatorix. Panasonix. Galbatorix. Máme Lukasovix? Galbatorix. Prečo nie? Poprvé, drak Zafira. Ako je všeobecne známe, draci sú väčšinou označovaní ako bytosti s veľkým duchovným významom v rôznych náboženstvách a kultúrach po celom svete. V mnohých ázijských kultúrach draci boli a v niektorých kultúrach stále sú uctievaní ako zástupcovia prvotných síl prírody, náboženstva a vesmíru. Sú spájané s múdrosťou a dlhovekosťou, disponujú nejakou formou mágie alebo inými nadprirodzenými silami, taktiež sa hovorí, že sú schopní ľudskej reči. Ale Zafira dračica síce spĺňa vizuálne podmienky, má šupiny, chvost, krídla, pazúry, chrlí, oheň a podobné mystické záležitosti, no v skutočnosti toto nie je drak, ale talianska tučná hysterická mamička prezlečená do dračieho kostýmu, starajúca sa o svojho chlapčeka. Jednoducho podľa môjho názoru by mal mať drak gule. Také poriadne, orieškové. Pistáciové, nie? Napríklad v Game of Thrones draci síce nevedia rozprávať, ale sú zdravé a ukazujú svoju persónu cez vlastnú zvieraciu živelnosť. Cool. V našej ľudovej slovesnosti vystupuje drak ako prefíkané majetnícke roztopašné zviera. Cool. U Tolkiena je skoro ten istý totožný charakter, teda až na Jacksonovú interpretáciu, keďže sa Smaug správa ako drama queen. Ale však dobre! Nehovorím o tom, že by drak nemal mať nejakú osobnostnú črtu, no každopádne viacej toho zvieracieho a menej toho ľudského. Po druhé, cieľovka. Ako isto vieme, pre tento žáner je veľmi dôležitá cieľová skupina čitateľov. Eragon získal v roku 2003 tretie miesto ako najpredávanejšia viazaná detská kniha. V roku 2005 bola vymenovaná za druhú najpredávanejšiu detskú paperbackovú knihu. A samozrejme sa v rebríčku New York Times najpredávanejších detských kníh držala 121 týždňov. Detských kníh?
OK, to bolo trošku nefér, keďže je to film. Ako je to teda v knihe? Pred nimi sa týčila hora stuhnutých ľudských tiel s pokrivenými tvárami. Ich šaty boli nasiaknuté krvou, rovnako ako rozrytá zem naokolo. Zavraždení muži zakrývali tela mŕtvych žien, ktoré sa snažili brániť. Matky ešte zvierali v náručí svoje deti a milenci, ktorí sa pokúšali ochraniť jeden druhého, ležali v smrteľnom objatí. Z tiel im trčali čierne šípy. Nikto sa nezachránil, ani mladý, ani starý, ale najhoršia zo všetkého bola ostnatá kopia, ktorá vyčnievala z prevodnutého bieleho detského tielka. Pre deti! Po tretie, opisy, odlesky a otravné postavy. Je to pravda? Chci vedieť víc. Vyprávej mi o dracích. Jak moc vyrostou? Kdy začnú chrliť oheň? Řekni mi nieco o dracích. Čo si budeme nahovárať? Eragon je otravný ako dieťa v 5. roku života. Brom robí zbytočné tajnosti okolo jeho minulosti. Aria je na ozdobu. Strýko a bratranec sú tam len tak, aby autor mal prostriedky na nejaký zvrat. A to nepreháňam. Kým si vybudujete aký taký vzťah k postavám, dovtedy zomrú a vám to v podstate ani nie je ľúto. A tie odlesky! Na čo je komu dobré, keď autor píše o tom, ako gaščanové vlasy hádžu odlesky mede, alebo ako šupiny hádžu odlesky modrej. Alebo keď za každým opíše svitanie a západ slnka. Zbytočné, nechutné, otravné a ľahko predvídateľné, asi tak nejak ako v najnovších Star Trek filmoch. Po štvrté, inovatívnosť. Ako by som to len zhrnula? Aha. Všimol si niekto tú podobnosť? Prečo áno? Postavy Durza a Murtag. Durza ako hlavný nepriateľ, proti ktorému bojuje Eragon, sa sprvoti zdá byť schematicky napísaný na čierno, no v závere knihy sa dozvedáme, že mal motiváciu byť zlým, keďže jeho rodina bola vyhnaná z komunity kočovníkov a rodičov mu zabili. Takže hnev voči ľuďom oprávnený, aj keď s istými komplexami. Murtag je zase syn zločinca, ktorý sa pridal na stranu Vardenov. Nie je to síce svetoborný zvrat, ale určite poteší to, že syn nejde v šľapajách svojho otca. Inferniacké hodnotenie 1 z 5. Odporúčaná literatúra na tému Draci sú Pieseň ľadu a ohňa a Hobbit. Na záver tu máme hlasovanie ohľadom nasledujúceho dielu Inferna na polici na tému Kniha versus film. Na výber sú Klub bitkárov, Raňajky u Tiffanyho alebo Casino Royale. Svojho favorita napíšte dolu do komentárov pod toto video na YouTube. Pokiaľ vás relácia Inferno na polici zaujala, nájdete ju na Facebooku, Twitteri či na stránkach spaceunicorn.sk. Hee hee hee.